St. Louis Blues, organizácia, ktorá sa len pred 4 rokmi tešila z historicky prvého Stanley Cupu. Tento tým mal úplne všetko, spomínate si? Bude z toho playoff? Hodne hloupá otázka, že? Jasne, že bude. Nevím, co by sa muselo stáť, aby Blues nakonec nepostoupili. <coughs> Ups. Postoupí přes první kolo? Ano. Postoupí přes druhé kolo? Ano. Jak daleko to tady dotáhnou? Za mne konferenční finále. No, skoro to aj vyšlo. Jedine, že vôbec. Mústvo, ktoré malo takto pred rokom úplne všetko, ale napriek tomu nielenže nepostúpilo do play-off, ale aj skončilo ako desiatý najhorší tým z celej ligy. Ako je to možné? A bude ich čakať lepšia budúcnosť aj s Československou stopou, Jakubom Vránom alebo aj Daliborom Dvorským? Vítajte pri desiatej časti za čo sa dozviete v dnešnom videu, minulá sezóna, odchody, príchody, predikovaný line-up, platový strop a očakávania. Veľká vďaka všetkým našim členom za ich neskutočnú podporu, moci toho vážime, no a menovite sa chcem poďakovať predsedom zväzu, ktorými sú Roman Hajek a Peter Hudák. Díky moc borci. Minulá sezóna. Ako som už spomenul v úvode, asi veľa ľudí šokovala alebo minimálne prekvapila ich minulá sezóna. Počítalo sa s nimi ako s týmom do kde by sa mohli pobiť o tie najvyššie priečky a namiesto toho to dopadlo tak, ako dopadlo. Už samotnú prípravu však odštartovali bez čo i len väčších problémov, keď si za 8 zápasov pripísali 6 výhier. Nový ročník odštartovali troma výhrami v rade, keď porazili Columbus výsledkom 5-2, Seattle 4-3 po predložení a Edmonton 2-0. Karta sa však rázom obrátila a Blues nasledujúcich 8 zápasov skončili bez zisku bodu. Následne opäť prišla šnúra víťastiev a takto nejako prebiehala ich prvá polovica sezóny. Už tu však bolo jasné, že všetko nepôjde podľa predstav a nájdu sa tu problémy, ktoré môžu ohroziť ich účasť v play-off. Sezónu napokon zakončili na 12. mieste v západnej konferencii so ziskom 81 bodov za 37 výhier, 38 prehier a 7 prehier aspoň so ziskom 1 bodu. Na play to však nestačilo o 14 bodov, čo je sakradosť na to, že sme od St. Louis pred sezónou očakávali niečo viac. Sezónu dozadu ešte patrili k najčastejšie skorujúcim tímom z celej ligy, teraz z toho bolo 263 presných zásahov. Čo na jednej strane nie je až tak tragické číslo, no v tom prípade potrebuješ mať za sebou spolahlivú obranu a inkasovať oveľa menej. V ich prípade to však bolo až 301 obdržaných gólov upadla kvalita presilových hier a výrazne aj na oslabovkách. Veď Blues patrili k najlepším tímom na oslabovkách ešte sezónu dozadu, teraz boli naopak tretím najhorším. Už len samotný pohľad na Brankovisko nevyzerá dobre. Pred rokom ho ešte dokázal zachrániť Ville Huso, tentokrát si už museli Blues poradiť bez neho a na ich smolu prežil Jordan Binnington ešte horší ročník, ako tomu bolo naposledy a 61 odchytaných zápasov, úspešnosť 89,4% a 3,31 inkasovaných golov na zápas. Binnington žiaľ opäť potvrdzuje, prečo sa o ňom už niekoľko rokov hovorí len ako o jednosezónnej hviezde, ktorá im vychytala Stanley Cup. A čo si budeme, a ja už prestávam veriť, že by nám 30-ročný Kanadian zrazu dokázal opak. Vek ešte nie je problém, tam stále nie je nič stratené, ale jednoducho tomu už po posledných sezónach proste neverím. Na druhej strane sa v lepšom svetle neukázala ani dvojka, ktorou bol v poslednej sezóne veterán Thomas Grice. 21 odchytaných stretnutí, 3,64 gólov na zápas a úspešnosť 89,6%. Brankovisko patrilo teda za posledný rok nepochybne k slabým stránkam tohto týmu. Defenzíva na tom nemala byť taktiež zle, veď predsa sa počas leta žiadne zmeny neudiali a zostala celá pokope, no opak bol pravdou. Najproduktívnejším obrancom sa stal Justin Falk so ziskom 50 kanadských bodov za 11 gólov a 39 asistencií. Kariérne maximum pre 31-ročného Američana, ktorý bol z obrany Blues určite tým najlepším za poslednú sezónu. Tory Krug jedno veľké sklamanie a to predovšetkým po hernej stránke, hoci aj jeho produktivita bola najhoršia za jeho celú kariéru. Colton Perejko nenadviazal na slušnú poslednú sezónu a aj pre neho to bol posun smerom dole. Nick Ledy síce nebol veľkým prínosom smerom dopredu, ale náhodou mne sa v tejto sezóne nezdal až taký zlý oproti zvyšku. To isté 29-ročný šved Kalle Rosén, ktorý odohral 49 zápasov so ziskom 18 kanadských bodov a 19 plusových. Najviac z celého týmu mimochodom. Príjemné prekvapenie a to sa bavíme o hráčovi, ktorý poberá ročne ani nie 800 tisíc dolárov. Niko Mikola z pozície čisto defenzívneho obrancu nebol zlý, neskôr aj počas trej deadline zamieril na Floridu ku Panterom. Takže napriek tomu, že obrana Blues bola prakticky nezmenená oproti poslednej sezóne, to boli výkonosne úplne odlišné defenzívy. Najproduktívnejším hráčom Blues a za sezónu 22/23 stal 25-ročný útočník Jordan Cairo, keď dokázal nazbierať 73 kanadských bodov v 79 stretnutiach za 37 gólov a 36 asistencií. Pritom jeho rozbeh bol pomalší, keď v prvých 9 zápasoch mal na konte iba 3 body. Hoci to bolo u neho defenzívne slabšie, Blues v ňom našli strelca a 37 gólov je fakt pekná vizitka. A tak si ale myslím, že Kajru nebol ich najlepším hráčom za uplynulú sezónu. Pre mňa to bol Pavel Bučnevič, ktorý okrem produktivity nezaostával ani herne a odrobil aj kopec roboty. Trošku ho odstavilo aj zranenie, no nakoniec nastúpil do 63 stretnutí s bilanciou 26 gólov a 41 asistencií, čo tak robí viac ako bod na zápas. Braden Shane so ziskom 65 bodov, tamto defenzívne trochu horelo, ale tak nemôže byť každý Patrice Bergeron. Robert Thomas rovnako so ziskom 65 bodov, čo je o 12 menej ako v predchádzajúcej sezóne, takže logicky prišlo k zhoršeniu, ale nebolo to pre neho zlý ročník, takže celkom zaujímavá sezóna. Brandon Saad a jeho 37 kanadských bodov za 71 zápasov nenadchol a ani neurazil taký priemer. A potom tu máme skupinku hráčov, ktorá počas sezóny bola vymenená. Najväčším esom v rukave mal byť Vladimír Tarasenko, ktorému sa končil kontrakt a bolo zaujímavé sledovať, kam povedú jeho kroky. Avšak aj on si oproti predošlej sezóne ešte v drese Blues pohoršil, keď zaznamenal 29 bodov za 38 zápasov, pričom z toho bolo iba 10 gólov. Počas starej deadline tak prišlo k logickému rozhodnutiu a vymeniť tak svoju hviezdu s končiacím sa kontraktom do New Yorku Rangers spoločne s Nikom Mikolom. Blues tak získali Samuela Blaza, prospekta Huntera Skinnera, prvé kolo 2023 a štvrté kolo 2024. Rovnaký osud postretol aj Ivana Barbaševa, ktorý ho získalo Vegas Golden Knights a o pár mesiacov na to sa tešil spoločne s celým tímom zo zisku Stanley Cupu. V prípade Barbaševa išlo už o jeho druhý. A do tretice aj Ryan O'Reilly, kapitán St. Louis sa v uplynulej sezóne prekvapivo trápil a podobne ako Kairu, aj on zažil tragický vstup do nového ročníka. 10 zápasov a 1 kanadský bod. Na rozdiel od mladého Kanadiana ukončil svoje pôsobenie u Blues ziskom 19 bodov za 40 odohratých stretnutí a na 3 deadline smeroval do Toronta. Blues tak behom jedného mesiaca prišli až o trojicu hráčov, a nielen tak hociakých. Na druhej strane, skrz ich aktuálnu výkonnosť a končiaci sa kontrakt dávalo zmysel, aby klub natrvalo opustili a niečo za to aj získali. Za zmienku ešte stojí spomenúť Alexia Torobčenka alebo Noela Akiariho. Aj 30-ročný Američan bol podobne ako spomínaná trojica neskôr vymenený. Počas sezóny si Blues Waveru stiahli finského útočníka Kasperiho Kapanena z Pittsburghu, výsledok toho bol 14 kanadských bodov za 23 zápasov. Náhodou nebolo to vôbec zlé. a Jakub Vrana po období trápenia a osobných problémov konečne chytil slinu aj on a sezónu v trese St. Louis ukončil so 14 bodovým ziskom. Za 20 zápasov, no predovšetkým s desiatimi presnými zásahmi. Odchody. St. Louis Blues počas tohto leta nevykonali príliš veľa zmien vo svojom kádri, napriek tomu dokázali mužstvo posilniť. Najskôr sa ale pozrime na odchody. Z vránkoviska odchádza nemecký brankár Thomas Grice, ktorý sa rúči s kariérou. Výťaz Jennings Trophy odchytal Van 368 zápasov s úspešnosťou za krokov 91,1%. Práve u Blues tak strávil poslednú sezónu svojej kariéry. Následne tu už máme iba trojicu útočníkov, Josh Levo, Logan Brown a Tyler Pitlick. Levo po roku u Blues nabral smer KHL, Logan Brown podpísal stampov za minimálku a Tyler Pitlick z Rangers za podobnú sumu. Len pre menšiu zaujímavosť, pre Pitlika pôjde už o 8 NHL tým za posledných 8 rokov. Príchody Po odchode Grajsa bolo nutné doplniť mústvo o brankára a tak prichádza Malcolm subén. 29-ročný Kanadian podpísal z Blues ročný kontrakt za 775 tisíc dolárov. Rovnocená náhrada to schyce nie je, no v pozícii dvojky sa tak či tak objaví nové meno, ku ktorému sa o chvíľu dostaneme. So Subenom sa tak bude počítať na farme. Útočné rady prichádza posilniť bývalý útočník Fiadelfie Kevin Hayes. 31-ročného amerického útočníka získali Blues výmenou za 6. kolo 2023 a to ešte iba s polovicou jeho platu, čiže bomba. Výborná posiela za prakticky nič, pričom sa s ním môže počítať okrem centra aj na pozíciu krydelníka. Vrácia sa aj staré známe meno a to Oskar Sundqvist. 29-ročný švedský útočník sa upísal St. Louis po roku a pol, keď pôsobil najskôr v Detroite a na záver sezóny aj v Minnesote. Podpísal ročný kontrakt v hodnote 775 tisíc, takže za minimálku. Za mňa výborný podpis, pretože minimálka, pritom nejde v podstate nič pokaziť. A posledným menom je 27-ročný krydelník Nick Ritchie, ten skúša šťastie v rámci tryoutu a to je z posilu úplne po všetko, takže odchodov či príchodov tu moc nebolo, no vo výsledku si skôr polepšili. Samozrejme, ak zoberieme do úvahy aj záver sezóny a stratu Tarasenka, O'Reillyho a podobne, tak je to o inom, ale ak sa bavíme čisto iba o tejto off-season, mužstvo bolo určite viac posilnené a Hayes so Sonquistom sú proste dobré mená, za nie veľa peňazí. Spomenie je však ešte aj podpis Novačikovského kontraktu u Dalibora Dvorského, ktorý však strávi sezonu v drese švedského Oscar Hamnu. Žiaľ, aktuálne sa celému týmu nedarí a po odohratí úvodných štyroch zápasov sa mužstvo nachádza na poslednom mieste vo švedskej najvyššej súťaži. Ambície týmu sú však pritom tie najvyššie, tak verme, že sa to v následujúcich týždňoch otočí a pre Dvorského to bude dobrá príprava pred budúcou ročnou sezónou, ktorú by už mal stráviť v zámorí predikovaný line-up. Ako by mohla vyzerať zostava St. Louis v nadchádzajúcej sezóne, poďme sa na to pozrieť. Brankári Jordan Binnington a Joel Hofer. Brankárska dvojica s novým golmanom číslo 2, ktorým bude 23-ročný Joel Hofer. S tým asi nemám problém skúsiť aj takýto scenár, prečo nie. Ale ako som už naznačil v úvode, nie som presvedčený o kvalitách Binningtona. Obrané dvojice, Nick Ledy, Colton Perejko, Tori Krug, Justin Falk a Marco Scandella, Robert Bortuzo. Obranu opustil závere Nico Mikola, okrem toho sa bavíme o identickej defenzíve. Útočné trojice, prvý útok, Pavel Bučnevič, Robert Thomas, Jordan Kairu, druhý útok, Brandon Saad, Braden Shen a Kasperi Kapanen. Tretí útok Jake Neighbors, Kevin Hayes, Jakub Vrana a štvrtý útok Alexej Torobčenko, Oskar Sundquist a Sammy Blaze. Útok náhodou nevyzerá vôbec zle. Obrovská kvalita predovšetkým na pozícii centra, spomedzi krydelníkov to síce môže byť lepšie, ale ako sa na to pozerám, ako celok by to zle vôbec byť nemuselo. Samozrejme sa nebavíme o kontenderovi na Stanley Cup, ale chápeme sa. Cup Space. Situácia v platovom strope Priestor prakticky žiadny, takže mužstvo je hotové pre následujúcu sezónu. Najväčším kontraktom u Blues sa môže pochváliť až dvojica hráčov a jedným z nich je Jordan Cairo. 8 miliónov 125 000 dolárov na 8 rokov. Pred rokom sa to mohlo zdať ako prepal za jednu jedinú vydarenú sezónu, ale St. Louis dalo jasný odkaz, že práve na tejto dvojici budú stavať svoje mužstvo. Tým druhým je Robert Thomas s totožným kontraktom. Pri ňom síce evidujeme zhoršenie oproti predchádzajúcej sezóne, ale bavíme sa o nasledujúcich 8 rokoch, takže za mňa je to v poriadku. Nový kapitán Blues Braden Shane ešte na 5 rokov za 6,5 miliónov, teda do jeho 37. -čky. Pri závere kontraktu to už bude záťažou si myslím, ale keďže ide o nového kapitána, prínos bude mať nepochybne obrovský aj mimo ľadu a na to netreba taktiež zabúdať. Pavel Bučnevič ešte na 2 roky za 5 miliónov 800 tisíc ročne, tam niečo je čo vytknúť. Bradensad za 4,5 mega ročne po dobu 3 rokov, no povedzme, že OK. Kevin Hay za približne 3,5 mega, taktiež ešte na 3 roky je super deal. Kasperi Kapanen a jeho už iba ročný kontrakt za 3 milióny 200 tisíc bez problémov skrz tú dĺžku. a Jakub Vrána taktiež tam bude záležať veľmi na nasledujúcej sezóne, pretože prípadná kľúčová sezóna by v jeho prípade mohla znamenať aj nepokračovanie v drese Blues, keďže priestor na rozdávanie tam zaž až taký veľký nie je. Z obrancov tu je až trojica, ktorá poberá rovnako a to 6,5 milióna. Justin Falk ešte po dobu 4 rokov, Tori Krug rovnako ešte 4 a Colton Perejko ešte 7. Všetci traja sa radia medzi piliere defenzívy Blues a preto to asi viac menej nie je žiadnym veľkým problémom. Keby to však mám nejako zhodnotiť, Folk za mňa OK, Kruk po slabej sezóne vyvoláva obavy a u Perejka zastá jeho dlžka, keďže mu jeho kontrakt skončí až 47. -čke. Nigledy za 4 milióny na 3 roky v pohode a Marko Skandela už iba na rok za 3 milióny 275 tisíc, taktiež bez výraznejších problémov. No a z brankárov tu už je iba Jordan Binnington, tam tých 6 miliónov ešte na 4 sezóny môže byť o dosť viac, ako by si zaslúžil. Stále je ale všetko otvorené, Binnington sa môže vrátiť k svojej starej forme, ale ja osobne tomu veľkú šancu nedávam. Ak by sme sa mali baviť o končiacich sa kontraktoch, tak zmluva vyprší Kapanenovi, ďalej Jakub Vrána, Samuel Blaise, Oscar Svonquist, Marco Skandela, Robert Bortúzo, Kalle Rosen a chránený voľný hráč sa stane z Nikity Aleksandrova. Čo sa týka výhliadok na budúcoročný draft, tak St. Louis aktuálne disponuje jedným výberom v prvom kole, dva v druhom a v treťom a po jednom vo štvrtom, piatom a siedmom kole. Ich situácia v platovom strope tak nebola na poplach, ale na druhej strane aj o rok budú v zaujímavej situácii, kedy si budú musieť dôkladne premyslieť každý jeden krok. Očakávania Ako vidím St. Louis v najbližšej sezóne, na prvý pohľad to mužstvo nevyzerá vôbec zle, ak zoberieme do úvahy, že toto je desiatý najhorší tým uplynulej sezóny. Defenzíva aj s Brankoviskom asi až takými zmenami za posledné roky neprešli, to skôr evidujeme v ofenzíve, pretože odišiel Tarasenko, O'Reilly a teraz sa to celé stáva na novej dvojici Kairu Tomás. Musím ich pochváliť za tohto ročný draft, pretože všetky svoje tri výbery v prvom kole využili skutočne dobre. Či už to bol Dalibor Dvorský, švedský útočník Otto Stenberg alebo švedský obranca Theo Lidstein. A nezabúdajme na to, že tu máme ešte aj Jimmyho Snageruta alebo Zakariho Bolduka. Takže to mústvo bude v priebehu najbližších rokov doplnené aj od top prospektov. Ak by sme sa ale bavili o tejto sezóne, tak to žiaľ na playoff nevidím. Brankovisko s jedným veľkým otáznikom, obrana dajme tomu a v útoku mi chýba predovšetkým kvalita na krydle. Pokiaľ by možno zažil životnú sezonu v rána a napríklad taký kapanen, mohli by sme začať sa baviť o niečom inom, ale keďže tam nie je priestor ani na ďalší príchod posíl počas sezóny, playoff z toho určite nebude a očakávam ich na podobných priečkách, možno by som povedal, že si môžu o niečo prilepšiť. Ako to vidíte vy na našom discorde, ešte tak 2 roky budú mimo playoff, obmenia káder a zasa budú účastniť výraďovacích bojov. Základ majú dobrý, nie že by mali super mladé talenty, každopádne už v ich zostave z minulého roka sa nájde niekoľko hráčov, čo ich čoskoro potiahnu. Keď sa do toho usadí v rána a poriadne sa chytí, tak im to len obmenu urýchli. Žiadny veľký rebuild to nebude, myslí si fanúšik Machy. St. Louis to majú celkom dobre rozbehnuté do budúcnosti, majú mladíkov ako Lindstein, Stenburg, Neighbors a samozrejme aj Dalibor dvorský, no ten im zatiaľ ešte Van Hale nepomôže. Z týmu odišla opora a to Vladimír Tarasenko, no majú dvojicu Tomáš Skajeru, ktorý by ho bodovo a kvalitatívne obaja mohli nahradiť. Uvidíme, ako na tom bude Vrána, lebo ak bude hrať tak ako hral ku koncu minulej sezóny, tak bude pre Blues veľmi dôležitým hráčom. V tejto sezóne môžu prekvapiť, no pravdepodobne to na playoff nebude. Ja ich vidím na 20. až 25. pozícii, hovorí fanúšik Devils Friday. Čo si myslíte o organizácii Blues vy Majú na to sa po ročnej prestávke prebojovať do vyraďovacích bojov, alebo to ešte túto sezónu nehrozí? Budem rád, ak mi napíšete váš názor dole do komentárov. Ak sa ti dnešné video páčilo, podpor palcom hore a nezabudni ani na odber so zvončekom. Moc krát vám ďakujem za podporu a pozri si aj ďalšie video, ktoré ti práve YouTube teraz odporúčilo a ja sa na vás budem tešiť opäť na budúce, takže sa zatiaľ majete a ahoj.